Nazdar, poď sa so mnou pozrieť na dnešný beh do Žiliny. 5 km za mnou, neprepaloval som tempo a ak sa pýtaš, prečo mám šatku, ráno bolo chladno a bál som sa o hrdlo, tu som už bol za bitčou, 10 km za mnou nasledovalo doplnenie energie, dnes som mal Milky Way, 15 km za mnou, už som sa nachádzal medzi dedinami, cítil som však, že nohy mi začali odchádzať a tempo sa stále viac a viac spomaľovalo. Takže 18. kilometr prišla celkom kríza. Takže chvíľu odkráčam a potom sa na to znova napojím. 20 km za mnou. Snažil som sa prekonať únavu a čím skôr sa dostať do Žiliny. Navigácia ma previedla cez hôrky až k samotnému Majkovi Spiritovi, kde som vedel, že už som v Žiline. 25 km za mnou, cítil som sa lepšie, cieľ bol dostať sa ku Miráži, prezliesť sa a doplniť energiu. Konečne koniec, námestie Andreja Hlinku, nasledoval oddych a dobitie bateriek, nakoniec to vyšlo na 27 km a jeden z mojich milníkov je konečne pokorený.